A my vám nemáme čo. Úsmev na tvári. No, ďakujem. Jaká ste pekná. Veľmi pekné. Ježiš, oni nám dávajú a my. No, pamätali deti. Áno, No. a ja som si ich zapamätala, lebo krásne spievajú. A hlasno, tak čo aj starý človek počuje. Pekne spievate a hlasno. A Ďakujeme. Ďakujeme. ešte nám idete nejakú zaspievať? Moja, moja.